Dnes si prestrieme bielo-zlatý vianočný stôl. Použijeme na to banketovú rolu bielej farby, takto krásne si ju odrolujeme. Na druhej strane necháme zhruba 40 cm prevísť. A teraz si pekne ten obrus upravíme tak, aby sme mali zhruba 20 cm previs na každej strane. A opäť použijeme naše známe rolky TT, ktoré majú 24 metrov a každých 1,20 m sú perforované, čiže si pekne odrolujeme, koľko potrebujeme. Po 1,20 m je to pekne perforované, nemusíte to strihať, nemusíte to meriať, len to takto krásne odtrhnete a prispôsobíte na ten stôl. A prestrieme si tanieriky a tentokrát na tanierik použijem skladačku, ktorá sa volá štvoritá špička. Všetky návody na skladačky si môžete dokonca stiahnuť v krásnom e-booku. Keď sa na stránke www.prestieranie.sk prihlásite a napíšete tam svoj mail, tak do vašej mailovej schránky vám príde knižka s 24 návodmi na skladačky s obrúskou. Takže dáme príboriky, dáme pekne poháriky, stôl môžeme dozdobiť takýmito krásnymi svietničkami, ktoré sú také zlaté a trblietkavé. Zapalíme sviečky a vidíte, že aj z papieru môžete mať nádherné prestieranie na vianočný stôl. Páči sa.